Prajem každému pekný večer. Asi vyzerá to tak, že nebudeme s tým videom experimentovať. Ja už mám objednaného ITčkára, ktorý mi prezrie internet niektorý deň, tento týždeň. Honza už nejde, nekrúti, už, no už je neskoro. No dobre, ešte raz príjemný večer. Máme utorok, dneska bol krásny slnečný deň. Mohli ste si niekde užiť pri vode, zaplávať si, alebo proste sa porozprávať s nejakými priateľmi, kamarátmi. Čiže vitajte, moje meno je František Solár. Budem vás prevádzať dnešným webinárom, kde bude reč o novej dopravnej technológii, ktorú priniesol na svet spoločnosť Skyway. Samozrejme, ako taká firma nie, ale jeden človek, ktorý je momentálne generálnym riaditeľom, a nie je to nikto iný ako pán Anatolij Eduardovič Unický. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy. Je to človek, ktorý má veľmi veľké skúsenosti s riadením medzinárodných projektov, nakoľko riadil svetové projekty v rámci OSN. Je to autor viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác. Ako som už hovoril, samozrejme zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Ja som o tom trošku hovoril, že koľko toho tento človek priniesol do spoločnosti v rámci toho duševného vlastníctva, lebo samozrejme do toho patria aj tie patenty, ktoré sú jeho, tie vynálezy, tých 140 vynálezov, čiže to hodne, hodne prispelo k tomu navýšeniu duševného vlastníctva spoločnosti Skyway. Samozrejme, v oceneniach aj nejak by som povedal zbytočne hovoriť. Ja by som spomenul len ten čestný titul, ktorého je držiteľom. Je to titul Rytier vedy a umenia. Je to ocenenie, ktoré vlastní málo veľmi úspešných vedcov, vedeckých pracovníkov alebo majiteľov nadnárodných korporácií. Je to naozaj veľmi prestížny, ako aj názov hovorí, že čestný titul. Poďme sa pozrieť na dopravné systémy, o ktorých vám dneska chcem tak trošku hovoriť, nakoľko spoločnosť Skyway ako jediná spoločnosť na svete, a to verte naozaj doslova aj do písmena, ako jediná spoločnosť na svete rieši problém v doprave v celej šírke. To znamená, že my máme riešenie pre mestskú dopravu, máme riešenie pre nákladnú dopravu, pre vysokorýchlostnú dopravu, čiže veľmi rýchle premiestňovanie sa cestujúci. Máme riešenie aj pre turistov, pre nás všetkých, ktorí popri tom, že sledujeme alebo sa kochámi krásami prírody, tak sa popri tom môžeme previesť na takomto unibajku. To sú také ľahké športovo-vyhliadkové dopravy, ktoré sa budú inštalovať do parkov, národných parkov, do chránených území, kde nemôže ako turista šlapať po tých chránených rastlinkách, ale formou toho, že nakoľko tieto všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway sú konštruované na druhej úrovni, čiže nadzemským povrchom 5, 10, 15 metrovej výške, to už závisí od reliefu,
a od tých miestných pomerov. Ale napríklad v tomto unibajku si popri tom, že sa budeme kochať krásami prírody, môžeme si zacvičiť, nakoľko v týchto unibajkoch bude umiestnený taký pedálový systém ako na bicykli. No a môžeme si samozrejme zacvičiť, urobiť si niečo pre svoje zdravie. Všetky unibajky, všetky unibusy, všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway sú už štvrtej generácie. To je veľmi dobré si zapamätať, že nie je to nejaký vývojový modelový rad, ale už štvrtá generácia, či už mestskej nákladnej, alebo vysokorýchlostnej dopravy. Poďme sa trošku bližšie pozrieť na tú mestskú dopravu. Sú to unibusy. Mimochodom, unibus a unibike budú vystavené aj v Berlíne na výstave, ktorá sa koná každé 2 roky. Je to výstava Unitrans. Unitrans. Dobre hovorím, nedobre hovorím, sa mi to mýli. Je to výstava nových dopravných systémov, ktorá sa koná každé 2 roky a tento rok bude 20. Innotrans, samozrejme. Ďakujem, Joško. Je to každé 2 roky a teraz sa bude konať 20. až 23. septembra, kde vás samozrejme srdečne pozývam, nakoľko tam sa bude do tohto unibusu sadnúť, do unibajku sadnúť, naprogramovať si tam nejaké veci, to som sa práve dneska dozvedel tieto informácie, čiže stále máme niečo nové. Čiže tieto unibusy sa budú pohybovať v meste, budú dopravovať cestujúcich z tých okružných častí, z predmestí, z letisiek do centra miest. Rýchlosť týchto unibusov, taká priemerná, do 150 km za hodinu, kapacita jedného takéhoto unibusu do 100 osôb, vzdialenosť dojazdu 200 km. Predstavte si, ako by sa nám uľahčil život, treba aj na Slovensku, keby sme takto Bratislavu vybavili a okolité mesta, veď v podstate do Bratislavy z každého mesta není viac ako 200 km na Slovensku. Ako by sa odbremnila tá mestská doprava? Okoľko by sa znížil počet aut v Bratislave? Neboli by zápchy? Samozrejme tým pádom menej dopravných nehôd a tak ďalej. Čiže toto je naozaj riešenie pre mestské dopravné systémy, nakoľko táto mestská doprava spoločnosti Skyway dokáže prepraviť viac ako 25 tisíc klientov za hodinu. Autobusová doprava, tá typická mestská 5 tisíc. Trolejbusová 7 tisíc. To je maximálna kapacita. A tu my začíname u 20-25 tisíc klientov, v ktorých je tento systém schopný prepraviť za jednu hodinu. Je to bezpečný, spoľahlivý systém, bez dopravných zápchov, ako som hovoril, nie sú dopravné zápchy, bez nehôd, rýchle premiestovanie. Nákladná doprava, tam sa budú používať unikary, ktoré budú prepravovať sypké materiály, kusový, špeciálny tovar, kvapaliny, dokonca plyn sa môže prepravovať s týmto systémom nákladnej dopravy, nebezpečný tovar, priemerná rýchlosť 120 km za hodinu, vzdialenosť dojazdu 10 000 km. Efektívne využívať. Vnútroštátnej preprave, medzištátnej, medzikontinentálnej. Bezpečná nezávislosť od klimatických podmienok, univerzálna. Čo k tomu viacej dodať? Snad len toľko, že k tejto nákladnej doprave patrí aj vykladanie, nakladanie lodí priamo na mori. To znamená, že spoločnosť Skyway vlastní patent vlastne tým pilierovým systémom, nakoľko tá doprava je na kolajniciach, ktoré sú položené na pilieroch, ktoré sú stavané 5, 6, 50, 60, 70 metrovej vzdialenosti od seba a je takzvaná samonosná strunová. Čiže sú v tej kolajnici pretnuté struny, ktoré zabezpečujú nosnosť až 250 tón. Na takýto kolejový systém je možno vystavať aj v mori, 10 až 15 km od pobrežia, čiže tam, kde je kotviaca hĺbka tých veľkých remorkérov, tankérov a tak ďalej, tam tú loď možno naložiť, vyložiť či už s kontajnermi, paletami, sypkým materiálom, kvapalným materiálom, dá sa odčerpať, vyčerpať a tak ďalej. Čiže ušetria sa ohromné peniaze na výstavbu prístavov, neničí sa fauna, flóra, v okolí týchto prístavov a je to elegantné riešenie bez veľkých investícií. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty, rýchlosť 500 km za hodinu.
500 km za hodinu. To ještě kolejové vozidlo na zemi nedosiahlo. Kapacita do 500 osôb v jednom takomto rýchlostnom minibuse, vzdialenosť dojazdu 10 000 km. Je to komfortná prieprava, bezpečná. Klienti sa tam budú môcť napojiť samozrejme na internet, televízne obrazovky, rádio a tak ďalej. Samozrejme nezávislá od klimatických podmienok. Unibajky sme si predstavili. Aké sú výhody týchto dopravných systémov? Viete, tých výhod je veľmi veľa. Ja len veľmi rýchlo, aby som neťahal čas, lebo aj tu je u mňa teplo a ja som si pripravil takýto exotický nápoj, ale nejak veľmi mi nepomáha. Mám tam aj métu, citrón, grapefruit. No, také typické exotické ovocie, že? Métu mám priamo v záhradke, takže to až taká veľká exotika nie je. No, poďme k tým výhodám. K sociálnym výhodám. Predstavte si, že začne sa v októbri certifikačný proces, čiže schvaľovanie tejto dopravnej technológie. Predpokladáme, že samozrejme niečo sa schváli do konca roka, niektoré veci sa budú schvaľovať ešte v priebehu budúceho roka, ale už v každom prípade budúci rok začne výstavba. A tam, kde sa začne výstavba týchto dopravných systémov, bude to veľký prínos na tvorbu nových pracovných miest. Ako aj vo fáze výstavby, ako aj vo fáze prevádzkovania týchto systémov, nakoľko bude si tento systém vyžadovať vysokokvalifikované pracovné miesta. Že? Tým pádom spoločnosti, ktoré zamestnávajú týchto ľudí, budú mať príjem, budú odvádzať viacej daní, čiže aj príjem do štátnej kasy. Ekologické výhody, no tých je naozaj veľmi veľa. Ja by som len spomenul, či sú poháňané tieto systémy. Je to v prvom rade elektrika, solárna energia a aj sa môžu prepnúť na spaľovací systém. To znamená, že priemere okolo 0,7 litra ekologického paliva na 100 km jedného cestujúceho. To sú fantastické parametre, nakoľko tento systém je veľmi priateľský k ekológii, čiže environmental friendly, ako hovoria naši anglickí priatelia. Nevznikajú výfukové plyny, nie je potrebné nejaké rozmazovacie soli v zimnom období, nevznikajú opotrebované pneumatiky, ktoré s mimochodom veľmi ťažko spracovávajú, nie sú potrebné viac asfaltové koberce, ako som už hovoril, nízka spotreba paliva, žiadne vysoké napätia, nejaké veľké prúdy, elektromagnetické polia a tak ďalej. No a samozrejme, veľkou výhodou týchto dopravných systémov je to, že sa neničí flóra a fauna. Netreba odpratať tú ornú pôdu ako pri výstavbe diaľnic, ako pri výstavbe železníc. Nie je potrebné robiť valy pre železnice. Že? Každých 70-80 metrov, meter štvorcový, kde je ten nosný pilier, to je všetko. Systém je vo výške. Na druhej úrovni, čiže nebráni sa migrácii vtákov, zvierat a tak ďalej. Neovplyvňujú sa toky spodných vôd. Systémy sa budujú na 100 rokov. Vydržia tsunami do výšky 20 metrov, zemetrasenie do 10. stupňa Richterovej stupnice, 10. škály. Všetko. Myslím si, že tých výhod je veľmi veľa. Ako som už hovoril, veľmi veľká firemná výhoda je tá, že spoločnosť Skyway pokrýva celý systém dopravy. Nenájdete vo svete spoločnosť, ktorá sa zaoberá všetkými druhmi dopravy. Každá spoločnosť len s jedným systémom, a to väčšinou osobnou dopravou. Tá je najlukratívnejšia. Aké sú humánne aspekty tohto projektu, tejto technológie? Zo štatistiky vieme, že každý rok zahynie vo svete okolo 1,3 milióna ľudí dôsledkom dopravných nehôd. Ďalšie milióny sú mrzáci na vozíčku. A prečo? Lebo sa ponáhľame, lebo je hustá doprava, nedávame pozor. Tak tento dopravný systém tomuto vie zamedziť. Predstavte si, že by sme vedeli ušetriť 10% ľudských životov, 20, 30, postupne 40 a viac. To sa nedá vyčísliť. Nakoľko tento dopravný systém je 10 000 krát bezpečnejší ako automobilová doprava. 100 000 krát bezpečnejšia ako železničná doprava.
3000krát bezpečnější jako letecká doprava. Myslím si, že nie je potrebné viacej čo dodať. Aké sú perspektívy rozvoja? Opa, skoro som spadol zo stoličky. Technológie Skyway. Pozrite sa, pokiaľ takýto veľký projekt ide do sveta, ide sa budovať na kontinentoch. Vieme, že v Austrálii sa založila dcérska spoločnosť, kde generálnym raditeľom je pán Rod Hook, bývalý minister dopravy Austrálie. Mimochodom, minulý týždeň som mal tu čest skypovať s ľuďmi z Austrálie. Takže a nie, to je jediný kontinent. Vieme dobre už teraz podľa nových informácií, že štáty Južnej Ameriky majú eminentný záujem o tento dopravný systém. To som vedel, že práve teraz mi bude zvoniť telefón. Prepáčte mi to. To sú ľudia, ktorí nevedia, že teraz webinár. No ale aj taký sa nájde. Pozrite sa, pokiaľ v takých veľkých rozmeroch sa bude budovať táto technológia, ovplyvní to infraštruktúru dopravného systému? Myslím si, že áno. Ovplyvní to infraštruktúru nehnuteľnosti? Tu na ekologické nehnuteľnosti sú používané nové materiály na budovanie. Čiže naozaj sa inžinieri, architekti, dizajnéri budú mať nad čím zamýšľať. Ovplyvní to infraštruktúru systémov prepojenia? Myslím si, že áno. Aj infraštruktúru výroby? No určite, bude treba vyrábať nové náhradné diely, nové kusy a tak ďalej. Čiže pokiaľ sa bude vo veľkom budovať, stále bude potrebných viacej unibusov, unibajkov, kolajníc, podporných systémov a tak ďalej a tak ďalej. IT technika, technika do kancelárii, kde sa bude celý systém sledovať, nakoľko je plne automatizovaný. Čiže tento dopravný systém ovplyvní naozaj veľa odvetví hospodárstva. Môžeme povedať, že táto šiesta technologická úroveň, to je nová ekonomická evolúcia sveta. A trošku nepreháňa. Uvidíte, aké ohlasy bude mať tento dopravný systém po tej výstave v Berlíne. Keď sa odborná verejnosť prvýkrát dozvie o parametroch, o možnostiach, o cene výstavby, koľko budú prevádzkové náklady, kde všade sme 4 až 6 krát nižší ako konvenčné dopravné systémy. 10 až 15 krát je nižšie, či už výstavba alebo prevádzkové náklady ako pri konkurenčných projektoch. Tam, kde my už máme dávno postavené za nejaké peniaze, tam iní len začínajú s prvým kilometrom, pokiaľ začnú. Takže takúto dopravnú technológiu vám predstavuje spoločnosť Skyway. A to, že je to unikum, že je to naozaj niečo unikátne a že pánovi Junickému za tých 40 rokov, koľko sa zaoberá týmto dopravným systémom, začal v roku 1977. Budúci rok bude 40 rokov. Ukážte mi človeka podobného rangu, ktorý obetuje polovicu, viac ako polovicu svojho života, lebo má 67 rokov, tak 40 rokov sa s týmto dopravným systémom zaoberá. Začal veľmi mladý, hneď po ukončení štúdia. Bývali veľmi blízko Bajkonuru, videl, ako lietajú rakety. A nedalo mu to. Čiže tento človek vystaval doslova ten tým odborníkov, momentálne ich viac ako 140 odborníkov už. To sú inžinieri, dizajnéri, architekti, developeri, vývojári, vynálezcovia a tak ďalej, technici, ktorí majú za sebou naozaj kus dobrej práce a v nich máme istotu, že ten systém funguje, že všetko tak, ako doteraz bolo, ako sa prislúbilo, aj bude do budúcna. Ja som mal tú čest niektorými sa porozprávať, nakoľko sme boli v apríli v Minsku, v ekotechnoparku, videli sme tú technológiu, rozprával som sa s ľuďmi, boli sme v kancelárii a tak ďalej. Takže naozaj sa máme na čo tešiť, nakoľko chystáme aj v októbri, že by sme navštívili ekotechnopark, navštívili by sme Minsk, je to veľmi krásne mesto, čisté v Bielorusku počas toho certifikačného procesu.
aby som sa dostal aj k projektom. Predstavujem tu také liniové mesto Skyway Abu Dhabi. Viete, to je tak trošku rarita. Ja keď som bol na oslave narodenín pána Junického teraz v apríli, tak som sa opýtal, lebo sme sa rozprávali samozrejme o biznise, nebola to len zábava, ako je možné, že šejkovia podpíšu nejaký projekt a idú budovať nejaký dopravný systém. Pán Junický sa tak na mňa pozrela a hovorí, že pán inžinier, vy si myslíte, že arabskí šejkovia nevedia, že éra ropy pomaly končí? Že je tu čas nájsť nové technológie, ktoré sú priateľské k životnému prostrediu. Arabský svet žere takéto technológie. Len nedávno uvoľnili tie krajiny GCC, to je tých 6 krajín, oni sú v takom spolku, by som povedal, podobne ako Európska únia, uvoľnili 300 miliard dolárov. Čiže prečo by sa takéto líniové mestečko nepostavilo práve v Abu Dhabi? Prednosti sú, že sa môžu stavať púšti v zavodnených miestach, v neprístupných plochách a v ťažkom teréne, rovnako aj na mori. Výhody sú veľmi, veľmi pozitívne, veľmi veľké. Nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť. Minimálna potreba úpravy terénu, som o tom hovoril. Pod tými dopravnými systémami sa môže pásť dobytok, môže sa obrábať pôda. Systém je plne automatizovaný, najvyššia úroveň bezpečnosti. Spoločnosť zvlášť dbá na to, aby bola zabezpečená bezpečnosť cestujúcich, čiže je tam špeciálny program, aj aktívny, aj pasívny, antiteroristický, antivandalizmus a tak ďalej. Vysoká rýchlosť, minimálne náklady na prevádzku, bez negatívnych vplyvov na človeka, čo je veľmi dôležité. Práve v poslednom čase sa zaoberali znižovaním úrovne hluku. Takže to má tiež niečo dočinenia s negatívnym vplyvom na ľudský organizmus. Hluk, jeden z najnebezpečnejších faktorov. No a veľmi dôležitý faktor je, že tieto projekty sú s veľmi rýchlou návratnosťou, 3 až 5 rokov. Tu máte možnosť vidieť vľavo obrázok toho ostrova, ktorý je pripravený na vybudovanie tohto dopravného systému. Vpravo, ako bude vyzerať v roku 2019. A okolo toho ostrova môžete vidieť také vežičky, také kruhy. Vidíte ich tu po obvode všade. Oni sú vzdialené zhruba 1 km od seba. A to je nič iné, len tieto budovy, ktoré sú priamo stavané na mori. Sú to takéto kuželovité budovy, ktoré sa stavajú zvláštnou technológiou, na čo vás spoločnosť Skyway patent. A medzi tými sa dopravujú ľudia z jednej budovy do druhej budovy. Zvláštnosťou tohto dopravného systému je, že 2/3 ide bez pohonu. Nakoľko vidíte, že tá kolianica je previsnutá, že 2/3 ten unibus ide bez pohonu, až na 1/3, keď už sa približuje k tej druhej budove, potrebuje nejaký pohon. Preto sú ekonomické a ekologické. Toto nemá žiadny iný dopravný systém. Žiadny náš konkurent. Napriek tomu, že všetci konkurenti do budúcna navrhujú systémy na druhej úrovni. Čiže nikto z konkurentov, či to sú Američania, či sú to Izraelci, či sú to Japonci, či sú to Číňania, dokonca v Poľsku je jedna firma, ktorá tiež proste navrhuje nový dopravný systém. Ale všetky tieto spoločnosti navrhujú dopravný systém na druhej úrovni nad zemou. To znamená, nikto nejde sa zaoberať rozširovaním diaľnic, budovaním viacej asfaltových kobercov alebo rozširovaním železníc. Tento veľký problém majú priamo v Austrálii. Veľmi staré železnice, niekoľko 100 miliárd by bolo treba implementovať do obnovy. Radšej vybudovať nový, ekologický, lacný a nenákladný dopravný systém. Preto pán Rothook presadzuje tie projekty Austrálii. Mimochodom, tých projektov je myslím 18, ktoré sa idú postupne Austrálii budovať. No keď Austrália, prečo nie u nás? Možno trošku neskôr, ale príde aj k tomu.
Další projekt v Petrohrade je to projekt, ktorý samozrejme vybudovanie dopravného systému a stanice, kde priamo ľudia z letiska budú dopravovaní k zastávke metra. A takýchto projektov v Rusku sú desiatky. Doslova každé väčšie ruské mesto má pripravený projekt, ktorý je prepočítaný, ktorý je de facto hotový na papieri. Samozrejme čaká sa na certifikačný proces. Dokonca je celé Rusko, južná trasa, východná trasa, západná trasa, trasa zo Soči okolo Čierneho mora. Áno, ďakujem za pripomienku. Nedávno pred týždňom sa vrátil pán Viktor Baburin z Tanzánie, z okolitých štátov. Rokoval tam čelnými predstaviteľmi nielen Tanzánie, ale okolitých štátov o vybudovaní týchto dopravných systémov. Totiž tá africké krajiny sú veľmi zneužívané západnými biznismenmi. Budujú sa tam veľakrát veľmi nákladné dopravné systémy, ktoré potom tieto krajiny nemajú z čoho splácať a nemajú potom dosť peňazí investovať do školstva, do zdravotníctva. A vidíme to sami, ako tam tí ľudia žijú. Veľa dôvodov k tomu pridáva aj to, že sa tam budujú takéto veľmi drahé dopravné systémy a potom tá krajina potrebuje samozrejme veľké objemy peňazí na splátky. Takže nevyužívať ani zneužívať, ale pomôcť. To je heslo, to je proste vízia aj spoločnosti Skyway. Tu aj možnosť vidieť podpis memoranda porozumenia zmluvy medzi pánom Junickým, samozrejme predstaviteľom, generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway a pánom Rodom Hookom, ktorý, ako som hovoril, sa stal generálnym riaditeľom dcérskej spoločnosti Skyway Austrália, ktorá bola v lani koncom roku založená. A už to má aj svoje ovocie. Prvý projekt, budúci rok sa ide postaviť dopravný systém z Univerzity Flinders na stanicu, ktorý bude dopravovať študentov do tejto univerzity a zároveň s týmto aj skúšobný poligón. Veľa projektov je pripravených aj na nákladnú dopravu, nakoľko Austrálii sa ťaží povrchovými baňami veľa nenastných surovín, kaolín a rôzne iné nerasty, ktoré sa dopravujú s tými veľkotonážnymi 50-tonovými autami. Tak si predstavte, koľko tie auta spália naftu, ako vyzerá to životné prostredie, prašnosť a tak ďalej. Čiže veľmi vítajú takýto dopravný systém, ktorý je jednak humánny, jednak priateľský k životnému prostrediu a dá sa ľahko vybudovať. Samozrejme, ďalšie projekty, ak ste niektorí možno boli v Austrálii a na tých južných plážach, to južného Velsu, ako to oni nazývajú tam okolí Adelaide, tam sú prenádherné pláže s bielým pieskom, no a tam by mal tiež tento dopravný systém byť vybudovaný. To, že je záujem o tieto dopravné systémy, to svedčia množstvo predobjednávok, ktoré sú do tohto času, tá výška je už viac ako 300 miliard eur. Takže čo mu príde, keď sa ukončí certifikačný projekt? No, k ratifikácii zmluv týchto predobjednávok. A to si viete predstaviť, v koľkých štátoch, v koľkých krajinách sa naraz rozbehnú výstavby. Samozrejme, všade to bude závisieť od toho, ako budú pripravené projekty. Ale že zaujíma tento dopravný systém, je to toho tu dôkazom, že naozaj veľa krajín čaká, veľa krajín veľmi nám drží palce, aby všetko bolo v poriadku aj s tou certifikáciou a potom už sa začnú tieto systémy stavať. Preto práve, aby prebehla tá certifikácia, sa stavia teraz Ecotechto Park pri mestečku Marina Gorka, nedaleko Minska, Bielorusku. Je to 35 hektárový pozemok, kde sa stavia vysokorýchlostná dráha, mestský dopravný systém, aj nákladná doprava. A tento ekotechnopark bude dobudovaný do konca septembra a v októbri začne certifikačný proces. Čo si myslíte, kto financuje výstavbu ekotechnoparku? No, my.
Ja, vy, tí, ktorí už máte pokúpené nejaké balíky akcií. My to financujeme. Je to dôležité pre spoločnosť, že nepotrebuje sa zaťažiť úvermi, pôžičkami od začiatku. Je to dôležité, že keď sa začnú stavať dopravné systémy, že spoločnosť dokáže generovať z príjmov zisky, že nemusí čakať 3, 5, 7 rokov, kým bude v zelených číslach, kým nesplatí všetky pôžičky. Je to veľmi dôležité, že sa našiel spôsob financovania tohto technoparku ako takým mikroinvestovaním, mikrofinancovaním alebo kolektívnym investovaním. To znamená, že pán Junický dal možnosť nám, bežným ľuďom, aby sme sa tohto projektu zúčastnili a boli spolu vlastníkmi technológie. Nakoľko spoločnosť začiatkom júna prešla zo 6. etapy rozvoja na 7. etapu, čo to znamená? No znamená to, že z tohto projektu sa stal projekt s nízkym rizikom pre investorov. Že? Znamená to, že sa splnili všetky tie úlohy, ktoré boli dané pre 6. etapu. Že spoločnosť je uznaná vnútroštátne, že ruská vláda, ruské ministerstvo dopravy uznalo technológiu spoločnosti Skyway ako inovatívnu a nevyhnutnú na implementáciu do ruského dopravného systému. To je uznanie vo vnútri krajiny. Uznanie medzinárodné, podpísaním zmluv s medzinárodnými partnermi, tým, že sa založila dcérska spoločnosť Austrálii. Že jej generálnym riaditeľom je bývalý minister dopravy Austrálie, pán Rod Hook. Čiže to je medzinárodné uznanie spoločnosti. Ja som ešte pred niekoľkými týždňami hovoril, že to, že sa o Skyway nepíše na Slovensku, neznamená, že sa nepíše nikde. Ale sa píše na Slovensku. Mali ste možnosť vidieť článku. Už sa jedná aj so štátnymi zástupcami. Jedná sa, je podpísané memorandum o spolupráci so Slovenskou technickou univerzitou, kde nám vyndú v ústretia, pomôžu nám vypracovať štúdiu. Navštívili sme ministra dopravy Slovenskej republiky a iných veľmi významných ľudí, ktorí sa pohybujú na Slovensku okolo dopravných systémov. Takže už sa to aj tu začalo o tejto spoločnosti aj písať, aj hovoriť. Čiže práve je čas pre vás, ktorí ešte nie ste nestúpili do tohto projektu, aby ste do vstúpili. Nakoľko to mikroinvestovanie, to kolektívne investovanie, to je systém, ktorý dáva záruku, že tie financie plynú do organizácie priebežne. Že sa dá na základe toho veľmi presne plánovať tá výstavba. Samozrejme, že nakoľko my ponúkneme mikroinvestovanie alebo mikroplatbu pre spoločnosť, spoločnosť nám dá za to svoje akcie. Čiže je imitovaných 400 miliard akcií spoločnosti na nominálnej hodnote 1 dolár. A teraz dobre počúvajte, 1 dolár. A momentálne sa tieto emitované akcie dajú kúpiť za veľmi výhodných diskontov, to znamená za veľmi výhodných zliav. Napríklad za 10-mesačnú platbu po 25 dolárov, to znamená, že každý mesiac po dobu 10 mesiacov zaplatíte 25 dolárov, získate 26 250 kusov akcií v nominálnej hodnote 26 250 dolárov. Keby som vám teraz na stôl položil 250 dolárov, alebo by som vám nakázal, prineste, položte sem 250 dolárov a ja vám za tie roky dám za to 26 250 dolárov. Urobili by ste to? Ja si myslím, že niekoľkokrát by ste mi doniesli 250 dolárov. Tých možností je naozaj viacej. Máte možnosť si kúpiť balík senior na 8 mesiacov po 50 dolárov mesačne, spolu zaplatíte 400 dolárov a ste vlastníkom 60 400 akcií. V nominálnej hodnote 60 400 dolárov. Alebo stabilný, za 10 mesiacov po 100 dolárov, čiže spolu 1000 dolárov a máte 175 000 akcií. V nominálnej hodnote 175 000 dolárov.
Zdá se vám to velmi ľahké? Ale viete, koľko presvedčania musela spoločnosť roky robiť, aby toto vedela urobiť? Aby sa jej umožnilo emitovanie akcií práve v tej výške 400 miliard na základe duševného vlastníctva. Koľko utrpení, koľko rozhovorov, koľko jednaní, koľko meetingov muselo sa urobiť s rôznymi finančnými domami, s rôznymi bankami, rôznymi oligarchami v Ruskej federácii. A stále každý chcel tento projekt financovať. Ten otázkou stále bolo za čo. Čo by to stálo pána Junického, keby tento projekt vypustil z ruky? Práve preto ponúkol nám túto možnosť. Jediné úsilie momentálne spoločnosti Skyway je, že do 2 rokov dosiahnuť tú nominálnu hodnotu akcií. Kapitalizácia je prepočítaná na minimálne 1000% ročne. Predstavte si, máte teraz 405 tisíc akcií, lebo je aj taká možnosť, 9x po $200, čiže spolu za 9 mesiacov zaplatíte $1800, máte 405 tisíc akcií. A o rok narastie o 1000% s kapitalizáciou. 1000%. O ďalší rok zas 1000%. O ďalší rok zas 1000%. Viete si to predstaviť? A to 1000% nie je veľa na takéto spoločnosti. Samozrejme, tých možností je tu viacej. Diskont stále znamená, že koľko násobne lacnejšie kupujete tú jednu akciu. 270 násobne lacnejšie, 320 násobne lacnejšie, 325 násobne lacnejšie. Čiže máme tu balík akcií v hodnote 1 350 000 kusov, čiže 1 350 000 dolárov za 10-mesačnú splátku po $500 mesačne. Zaplatíte spolu 5 000 dolárov, máte 1 350 000 akcií. Alebo 8 miliónov, mesačná splátka 2500. Alebo 16 miliónov 250 tisíc, mesačná splátka 5 tisíc. Máte na výber. Samozrejme, že sú možnosti jednorázového nákupu, nemusíte na 8, na 9, na 10 mesiacov, ale pokiaľ máte možnosť, balík Inotrans, zaplatíte prvú tisíc, kto sa berie ako jednorázové investovanie, za každým ako jednorázové. Čiže zaplatíte prvú tisícku, dostávate 235 tisíc akcií, po zaplatení druhej tisícky už 270 tisíc akcií, po zaplatení tretej 290 tisíc, po zaplatení štvrtej 300 tisíc, čiže spolu viac ako 1 milión akcií za 4 tisíc dolárov, čo je zhruba 3 600 eur. A máte milión akcií v nominálnej hodnote 1 000 000 dolárov. Alebo jednorazová splátka diskontom, ako máte možnosť vidieť, 1 ku 280, 1 ku 325, 1 ku 330, 1 ku 335, od 5 tisíc do 50 tisíc dolárov jednorazovo. Komu ako sa páči. Samozrejme, spoločnosť kladie, ako som už hovoril, veľký dôraz jednak na bezpečnosť technológie, kladie veľký dôraz na bezpečnosť cestujúcich, na kladie veľký dôraz aj na ochranu akcionárov. Každý nákup akcií je na základe klientskej zmluvy. Každý z nás kupuje akcie Eurasia Rail Skyway System Holdingu, či materskou spoločnosťou s nominálnou hodnotou $1. To máte napísané na zmluve, to máte napísané aj na certifikáte. Toto je originál certifikát, ktorý vám príde aj poštou, kde naozaj tam vidíte, že je napísaná hodnota $1 každej jednej akcie. Tu mám nejakých 310 tisíc akcií. Tých certifikátov ja už mám hodne. Čiže toto je fakt. Každý je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto spoločnosť v súlade s britským právom, čo je veľmi dôležité. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že tie akcie sú jej, že ona je právoplatným vlastníkom realizovaných akcií, že sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, že nie sú vymáhané súdom a formy nejakého vrátania záložného práva, nie sú zablokované a nie sú predmetom súdneho či iného konania.
Vlastnické právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. V okamžiku, keď zaplatíte splátkový kalendár, ale tie balíky na splátku, alebo keď jednorázovo. A klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti ešte nie sú zúčtované. Spoločnosť vám v tomto prípade vráti zaplatenú čiastku. Rád by som sa spýtal, máme tu niekoho, je tu 41 ľudí prihlásených, čo je veľmi pekné. Ďakujem vám za to, že ste si našli čas aj v takomto krásnom, teplom, letnom, dovolenkovom počasí. Ale predsa sa vás spýtam, je tu niekto z vás akcionárom týchto spoločností? Google, Walmart, Boeing, Microsoft, Apple, Alibaba? Napíšte mi do chatu. Asi nie, že? Rád by som bol stretol človeka, ktorý povedal, ja mám 1000 akcií Google. Zatiaľ sa mi to nestalo, no ale možno, že niekedy v budúcnosti. Totižto tieto spoločnosti sú mega úspešné. Z akého dôvodu? No, minimálne splnili dve podmienky úspešnosti. Prvá podmienka, že priniesli svetu úplne niečo nové. Nový výrobok, novú technológiu, nový systém a tak ďalej. Úplne nové, nie nejaké vylepšenie niečoho. Druhá podmienka, hoci čo by spoločnosť mohla priniesť, keby to ľudia nechceli, keby sa ten výrobok nepredával, keby tá služba sa nevyužívala, keby ten systém nebol efektívny, tak by z tej spoločnosti nebolo nič. A to je práve druhý ten dôvod, že služby, výrobky týchto spoločností, systém Walmart, systém predaja, ľudia chcú, využívajú. A to každý deň. A preto sú tieto spoločnosti úspešné. Preto išli hore ich akcie, keď kotovali akcie na burze. Ale všetky tieto spoločnosti v začiatku boli v tom štádiu kampaň, ako momentálne Skyway. Keď ich akcie mali centové hodnoty a robili kampaň. Vedeli ste o tej kampani? Vedeli ste, že Google robí kampaň a chce peniaze na vybudovanie toho mega obchodu? Ja som o tom nevedel. Dostalo sa k vám, že Apple, okrem tých troch, ktorí začínali, že okolo Jobsa, že chcú formou verejnej kampane vyzbierať niekoľko miliónov. Kto o tom vedel? Nikto. Samozrejme, že niekto ich financoval, tie prípravné fázy pohltili veľa peňazí, x miliónov. No tí istí vlastnia teraz ich akcie. A tu máme možnosť u spoločnosti Skyway sa všetci podieľať na tomto projekte. Sme vlastne všetci spoluvlastníkmi technológie. A toto tu u týchto spoločností nebolo umožnené. Čiže preto je tento projekt taký jedinečný. A je na každom z vás, ako sa rozhodnete, či sa pridáte, alebo mávnete rukou, že počkáte si na iný projekt. Ale ja vám hovorím, že takýto projekt, ako má spoločnosť Skyway, prichádza raz za 100 rokov. Čiže porozmýšľajte o tom, ale nerozmýšľajte dlho. Momentálne tie akcie sa dajú ešte kúpiť v priemere toho diskontu 1:250. V septembri budú 1:25. Aj tak sa oplatí kúpiť aj v septembri, samozrejme. Ale budú mať 10-násobne vyššiu hodnotu a 10-násobne nižší diskont. Tak to využijte, práve tú možnosť, ktorú máte momentálne teraz. Janko, nerobte si z toho nič, ani ja nie som akcionárom, bohužiaľ. Ale som akcionárom spoločnosti Skyway. Takže toto bol môj posledný slide, čiže naozaj to rozhodovanie je len na vás. Rozhodujte na základe vnútorného vášho presvedčenia, vnútorného hlasu. Nikdy nechoďte proti vnútornému vášmu hlasu. Keď ste v súlade a ten vám hovorí, že áno, kúpiť, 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 ako mi jedna pani minulý týždeň telefonovala, že házala som si mincu a stále mi vyšlo kúpiť, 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 čo mám robiť, to tak kupujte. Takže ja vám tiež radím, kupujte, pokiaľ je to takto výhodné. Sami sa budete čudovať do 2 rokov, čo z tohto projektu bude. Držím vám palce.
Prajem vám ešte krásny zvyšok dnešného večera. No a samozrejme, pokiaľ máte otázky, tak mi ich napíšte do četu. Veľmi rád vám na ne odpoviem. Mám dotaz. Poslal som si peníze do základního účtu v RSV a chtěl jsem prostředky převést dolů svým členům skupiny, ale nechodí mi potvrzovací kód na mobil, takže doláry nemůžu převést. Zkoušel jsem opakovaně, nefunguje to. Máte s tím nějakou zkušenost? RSV do kapitálu myslíte? SkyV kapitál. No, já jsem dneska prevádzal asi 5krát SkyV Capital, vidíte tu, kde to je, že verifikačné kódy mi za každý přišli, a to naozaj dneska bylo a 5 alebo 6krát. Skúste to znovu a pokiaľ vám to nepôjde, to skúste zavolať na technickú skupinu. Oni vám vygenerujú ten kód a pošlú. No, dobrý večer. Pozerám ešte chat. Skúste to ešte raz a pokiaľ vám to nepôjde, tak tam na kraji, na pravej strane máte tú technickú podporu, tam skúste kliknúť, stačí tam napísať, že neprišiel kód, prevod a denek, oni vám odpíšu. Je možné poslať túto prezentáciu? No je to možné, ale myslím, že túto prezentáciu má každý vedúci skupiny, takže si to môžete vypýtať. Pán Lavrenčík, čeká na vás, prosím, otázka máte? Odkaz na nahraný webinár pro tých, kteří nemohou večer. Mám odkaz. Napíšte mi vašu mailovú adresu a viem vám to poslať. Ďakujeme a stretneme sa v Košiciach v piatok o 17. Črmelská 1 na seminári. Áno, v piatok prezentuje školy v Košiciach, čiže pokiaľ tam máte kamarátov známych. Existuje návod na prevod akcií z SVK do SVK, není mi to úplne jasné. Pane Karle, napíšte mi na mail, určite existuje prevod na akcie z SVK, ale nie do SkyV Capital, ale do RSV systému, ale viem vám to potom pošlať. Moja mailová adresa je skfrso@gmail.com. Na túto mailovú adresu môžete napísať youtube.com channel. Vierka, ďakujem. Tu máte možnosť vidieť s tým modrým. Pani inžinierka Smereková vám sem dala ten link na webináre, kde sú všetky webináre spoločnosti SkyV Capital. Ešte nejaké otázky? Pokiaľ nie, tak vidíte, pán inžinier, viete nám dať informáciu k platbe kartou? Áno, viem, dneska som dostal info od generálneho riaditeľa, že sa táto vec stala s kartou kvôli nejakému anglickému systému, alebo kvôli Anglicku, len toľko mi hovoril. A do 1. augusta by ten platby s kartou mali fungovať. Čiže tento týždeň, že vraj máme vydržať, všetko robia preto, aby k 1. augustu všetky preverovačky cez banky a tak ďalej dovolili spustiť zase platbu s kartami. Vera, spasíbo i vám. Posíla už certifikáty poštou. Samozrejme, pred chvíľkou, pán Karel, som vám tu ukazoval. Práve dneska mi prišli 3 certifikáty. Jeden som už mal, čiže mám už 4 certifikáty s celkom slušným objemom akcií. Takže treba vydržať, tých certifikátov je veľmi veľa. Treba skúsiť urobiť prevod cez Visa. Nie, bolo mi povedané, že cez Visa Rusku to nejde, ale pokiaľ máte veľmi nasúrno previesť peniaze, napíšte mi do mojho mailu alebo pošlite mi SMS-ku. Viem niektorým ľuďom samozrejme pomôcť. Nebude problém.
opozdení s platbami kvůli těm kartám. No, problém bude, proto právě hovorím, že pokud máte už termín, dátum, že je to potřebné už zaplatit, tak pošlite mi SMS-ku s vašou mailovou adresou, alebo napíšte mi mail a já vám v tomto viem pomôcť. No. Keď je to všetko, tak maximálne 4 dní môžete meškať podľa zmluvy. Tak je. Tak jest. Tak bolo povedané. Koľko je ešte akcií, čo sa dá kúpiť? Nebojte sa, ja ich, pán Tibor, toľko, že ešte budete mať aj vy. Je ich ešte dosť, ale už sa míňajú, samozrejme. Dobre, pokiaľ nie je viac otázok, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa dnes prihlásili. Prajem vám ešte krásny zvyšok dnešného večera. Ako už pani inžinierka Smeroková povedala, vidíme sa v piatok v Košiciach. Samozrejme, zajtra prezentujem v Prahe o 18. hodine. Čiže tento týždeň mám dosť perný. No a samozrejme čakám na vás vo štvrtok, kde budeme robiť tú offline prezentáciu, čiže z kancelárie, už aj s divákmi, premietané na plátno. Takže pokiaľ máte známych, priateľov, a ste z okolí Šale, tak ľudne môžete prísť do našej kancelárie. Ja som dneska mailom posielal pozvánky vedúcim skupín. Vypýtajte si tie pozvánky od nich a môžete sa zúčastniť na živom vysielaní. Prajem vám ešte pekný